Vítajte pri sledovaní nášho 5. let's playu. Vítam vás MTG. A Rko. Tak, v tejto časti sa pokúsime, chceli by sme nájsť Dia, no Matúš teda, ten bude strážiť domček a ja pôjdem uvažovaniť. Zostan tu. OK. MTGčko ostáva. Čo hľadám? Hľadám. Dobre, tak v najbližších pár častiach by sme sa pokúsili presťahovať a postaviť si nejaký menší hrad. Takže ja idem teraz asi majniť. OK. Ale buď blízko domu. Veď iba v tej majne pod domom. Dobre. Nejako ju rozšírim a aby bolo viac kameňa. Aby bolo viacej kameň. No. Vidím creepera. Dvoch creeperov. Tak zdrhaj. Nemá sa čo bať. Myslím, že som práve zničil faklu. Budeš nám svetlo. Lebo búra ma zrazu tma. Búra ma zrazu tma. Vali. A už sme si konečne postavili dve posťové. Hej, po minulom let's playu som trošku hral a našiel som ovce celkom dosť ďaleko a... Celkom, alebo dosť ďaleko. Tak dosť ďaleko to bolo. Zase som presekol kábeľ od elektriky. To je pohode. OK. Jaj, more. Kde by som mohol začať kopať? Toto je veľká jama. Nájdi jaskyňu. Dobre, ubral som si pol srdiečka. Jaké lagy. 6. Hádam to ostalo. Mne začína pomaly dochádzať krum, takže keby si pri hľadaní Dia našiel nejaký iron, hodilo by sa. Veď počkaj, veď ty máš ešte v čestke iron. Potom si požičiam. Dobre. O chvíľu preseknem ďalšiu faklu, ako vidím. A kde je? A tu dole. Ne? Takto. Keď nájdem Dia, portnem sa na teba. Dobre. Len Dia hľadať. No, troška mi to potrvá, ale hádam pri majnovaní by som mohol vaše nájsť. Dobre. A poradím vám. Najlepšie je, keď kopete pod seba. Ale nie rukou. A rukou to potom... Trošku dlhšie trvá, ale dá sa to. Jak tak hladím. Kúsok odo mňa smajní. A nech sa mi tam nič. Nekopať ďalej. Ešte. Kopme ďalej, kopme vieš, čo máme, kopme ďalej. Prosím ťa, nespievaj. OK. Budem plakať. Tancuj more, lebo budem plakať. To bolo odvec. Už mám krompík v červenom. A zase som zničil faklu. Neuveríš, čo som našiel. Dia. A nie len jedno. 2, Čo, Dia? 4, Gratulujem. 5, 6, 7 Dia. Gratulujem. Jo, takže, milí diváci, našli sme prvé Dia. Matúš je z toho celý bez seba. Tak a kto by nebol z Dia bez seba? Ja určite. Tak ale, ty si kľudný. Som rád, že máme diamanty. Hej, dobre, môžeme konečne si môžeme postaviť diamantový krompáč, potom sa naťaží obsidian, hej, niečo môžeme ísť do pekla, takto, bomba. Práve mi došiel krump. Práve. A chýba mi 5 kameňa, aby som mal 2 staky. Takže teraz zase musím ísť hore. Bedrock. Už si pri bedrocku? Hej.
počúvajte ma, hej. Toto som troška odzvedel sa svíhať. Však to. Moja srdca tu veľakrát púšťa. Sa to trošku na teba nalepilo. Tak sa to troška na mňa lepí. Pink fluffy unicorn dancing on the rainbow. Pink. Ty si tiež zdravý, ako vidím. Tak keď spievaš ty, tak aby si nebol sám od veci. Tak sa pridám. Dobre, toto není spievacký let's play. Aha, musím napísať takto. Takže poďme sa na teba. TP. TP, svoje meno, moje meno. Tvoje meno, moje meno. Čo moje meno? Prvé ide Rokol a potom ide MTG. Ako to je? Ja som si napísal MTG Rokol. Portneš Rokola k MTG. Ja som sa nepohol, takže vidíš? Vravím pravdu. Ja už som sa akože sme sa zmoralizovali. Ešte sa ti to nenačítalo celé, tak sa... I see you. Gratulujem. Congratulations. Congratulations. Čo tam vzdycháš? Dúfam, že nerobíš to, čo myslím. Meč si dám sem. Kompa si dám sem. Meč si dám sem. OK. Počuj, ja si sekera, ty ťa vždy. Tak sekera sa hodí. No tebe hej, ale ľudí. No ako myslíš? Koľko sa nás potrebuje? Idem zväčšovať trochu hriadky. A idem nasadiť konečne aj tekvice. Poďme ešte sem. Chceš nohavice? Aj prílbu? Jasné. Dobre. Ja tu máš. Kde si? Pri hriadkách. Vidím ťa. Hodím ti ich. Toto mi nedáš. Ty už máš dia? Ja. Nevadí. Takže toto, a toto, aj toto. Aj toto. Potrebujem češtku. Aha, vytvorím si. Takže takto. Aha. Dám do čest. Price čest. Nemáš náhodou sugarcane? Hej, no nie, už som neviem vytvoriť papier. Ale máme ešte asi dva. Tak daj, nasadím. Počkaj, idem si hore. Preto. No nie. Tu nie. Aha, mám presne dva. Ohni. Ming, ming. Tak, vieš koľko zhruba natáčame? Ani ne. Tiež som sa to chcel opýtať. Neviem, či aj teraz dodržíme 15-minútové pravidlo. No tak
ale my teraz natáčame, takže musíš byť tiško, dobre? Už idem sa resliť. Času tak. A ja chcem ísť trochu ťažiť. Ťaž? To doma môžeš ťažiť, koľko nechceš. Nie, ja chcem ťažiť tak, aby som aj niečo našiel. Tam pod domom je to úplne prázdne. Tak potom ťa pustím. Nie, ja už idem teraz. Ja, no ale potom to sa dostane domu. Ja som blízko domu, hneď tuto je hore dom, na tom kopci. Na tom kopci. No a kde? Kde na tom kopci, tak čo? Skúsim sa dostať čo najnižšie, aby som... Dožením ti kožu, aby si sa potom mohol spraviť v ďalšej časti farmy. Dobre, ja sa teraz zakopávam. Dúfam, že narazím na niečo. Ozaj, veď ja nemám žiadne fakle. Starý, ak sa budeš zakopávať, tak potom ako sa stane vykopneš? Vyštávam sa. Dobre. Veď tak hlboko ako pôjdem, toľko budem mať kameňa. No, to je jasné, aj lína. A bral som si ešte nejaký stak dreva. Aha, to je iron. Či? Jo, to je iron. Jo. Teraz by sa celkom hodilo uhlie. Lebo tu nič moc nevidím. Počkajte, kontrola hĺbky. A nie, F3. Sme hlboko 35 blokov od podĺžky. Čo je celkom slušné. Dobre si sme fakle. Aj mne by sa hodili. Mám 4 torčky. Aha, uhlie je presne to, čo som potreboval. Jo. OK. Teraz urobiť crafting. A nie, veď na čo crafting, veď torče urobíme aj v ruke. 16 torčiek, to je v pohode. Dobre, teraz kde som sa zakopával? Tu. Ty kokso, tu je zombíko. Asi si blízko spawnera. Nie asi, ale určite. Aha, už tam vidím spawner, už si pri spawneri. Pravda, bol tam spawner. Ja som si akurát zničil torčku. Počkaj, teraz nájdem miesto, kde som si zakopával. Je češtka. Aha. Bolo to tu? Jo. Takže... Už si na povrchu? som 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. V úrovni 10 je to najúrodnejšie. Že vraj. Takže tu si spravím chodbičky do všetkých strán. Až kým nenájdem dia. Budem sa snažiť. Prečo si vidím diakon? To dia vydrží dlho. No ale máme železný grotáč. Tak domíňaj. A ťažím železo. Ja dúfam, že nájdem aspoň nejaké suroviny. Ak nie, tak aspoň naťažím kameň. Jo, dia! Jo, čum, našiel som dia! Dobre. Jo! 1, 2, 3, 4, Ja som mal 17. 5, 6, 7, 8. Jo! Na 6. A nie! A jo, je to 8 dia. Jo! Našiel som moje prvé dia. Aj tak sa dá. Tak, ty si našiel dia, lebo si majnil. Aha, ja už som level 6. Jo. Ja som 25. Tak ale ja som bol asi 3 let's play zaseknutý na leveli 2. Ale chyba si sa mohol, ja som ti nezakázal, že nemôžeš. Nie, vravel si, že nemám ísť ďaleko od domu, aby keď sa na mňa portneš, tak... Aby som sa k tebe dostal. No, ale teraz, keby si sa na mňa portol, tak ja som 10 blokov od podložky a celkom ďaleko od nášho domu. A ty sa... Strátil si sa niekde v jaskyni? Už vidím. Svetlo na konci tu. Bude z technických príčin vypnuté.
ďalší redstone. Ja keď som raz hral, tak som našiel redstone, prekopal som ho a za ním bolo 12 dia. To bolo brutálne, vtedy som kričal iba dia, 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 dia. Odtedy furt prekopávam redstone. Koľko máme zhruba času? Ešte do pár minút. OK. Tak ale zhruba koľko, aby som vedel, či sa mi opláca ešte ďalej kopať, alebo... A ďalší redstone. Iron na tú mnou, dúfam, že tam nebude láva. Našiel som ďalší spawner. Ďalší? Veľa skeletonov. Mnohem víc. Než si dokážeš predstaviť. Dúfam, že tam budú sedla. No to si želám. Láva, prekopal som sa k láve do prdele. Ospravedlňujem sa za slovník. Sedlo. Gunpowder. Železo. Máš sedlo? 1500 šípov. Šípy po skeletonoch nemôžeš zbierať. Áno, mám jedno sedlo. Jedno jediné sedlo. Musíš nájsť ešte druhé. Si dobrý. Nie. Veľa lávy tam máš. Vravím, že som sa prekopal k láve. Ups. A potom si sa dokázal dostať aj domov, lebo ja fakt netuším, kde mám domov. Nemal si ísť ďaleko od domu. Nemal si ísť ďaleko od domu. Ďakujem, síly. Tak ale a ja sa chcem niekam poprechádzať, nielen, že ja som furt doma. Ty máš koníka. Pokúšaš koníkom už nejakú dobu. Dobre. Ja teraz robím si zo štrku cestičku. A čo tam vidíš? Čo? Nič? Troška sa pripadáva ten štrk, ako sa tak pozerá. No viem, ale tak veď aj to lávové jazierko má niekde dno. Super. Blokov. Nevadí. Keď aj tak ten štrk potrebujem minúť. Takže okolo lávy väčšinou bývajú dia. Shit. Braňo. Čo? Skoro som tam zletel. Oho, Goldie. Goldie, iron, redstone, uhlie. Tuctová. Našiel som celkom dobrú baňu. Sem budem chodiť častejšie. Ja som zvedavý, ako sa dostanem domov. Ty vieš, kde je dom však? Nie. Ale ja... Najprv sa dostan domov a potom si môžeš ísť bajniť kde chceš, potom ti to dovolím. Hej, ale teraz prosím ťa, vráť sa domov. Ale ak sa vrátim, tak sa vystávam a zastávam všetko, čo som... celú túto jaskyňu zastávam. Cestu sem. A kým by som spravil schodíky, tak by to chvíľku trvalo. Lebo to je kolma ďura dole. Takže... Mne sa veľmi z tejto bane nechce odchádzať. Skeletoni, ktorí sa sami zabíjajú. Valit. Vieš, jeden strelí do druhého a ten druhý mu to chce vrátiť a takto sa zabijú. No, ich treba nechať. Ty kokso, tu vás je. Ďalší spawner. No. Level 9. Ďalšie sedlo. Jo, takže môžeme takže v ďalšom let's play pôjdeme na koníky. Jasné. Ak vieš, kde sú. Dobre, tak ja už idem Čo asi... nepotrebujem? Ja už idem asi hore. No, to by vodilo. Takže za túto výpravu som naťažil 3 staky kameňa, aj 17, 8 dias, tak aj 2 redstone, 2 goldy, 7 ironu. A 21 uhlia. Na mne nie sú žiadne zombíci. Prosím. Na čo máš ten diamond match? Nebudem dám, prosím. Alebo Braňo, vieš čo sprav, dostan sa domov. No, tak to si mi teda dal. Veci v tej bažine, to by bolo blízko nášho domu. Tak pokús sa dostať, lebo mne sa nechce veľmi z tohto krásneho majnu odísť. Ak nájdem náš dom. Snaž sa. Máme zhruba 2 minútky. 2?
sa vám video páčilo. Nezabudnite na lajky, odbery a ak chcete vidieť ďalšiu časť, napíšte. Takže lúči sa s vami MTG.